Ideš do mesta a vlasy sa ti zamotali do tvojich obľúbených okuliarov a potom si celá strapatá a nevieš čo so sebou. Toto ti viem vyriešiť. Objavila som stránku polarizačne.sk a tam som si objednala dvojo perfektných okuliarov, ktoré nielen dobre vyzerajú, majú polarizáciu, to znamená, že ti blokujú nejaké odlesky od vody, alebo aj keď šoféruješ, tak ti pomáhajú, aby sa ti neleskla vozovka, ale zároveň sú aj perfektným módnym doplnkom za málo peňazí. Poďme si pozrieť ale druhé. Na týchto druhých sa mi strašne páči to ich prepracovanie, hej, že naozaj, keď si to všimnete, takýto materiál vôbec sa vám to akoby nezlomí pri nejakom pokuse to dať na seba a podľa mňa sú úplne perfektné. Tento štýl sa naozaj hodí každému, je to imidžovka, ale zároveň to chráni aj vaše oči. A zás, keď si chcete dať na vlasy, dáte si ich, a keď si chcete dať naspäť na oči, tak vám poviem na rovinu, už žiadne strapaté vlasy, pretože tieto okuliare, ako hovorím, sú nielen dobré pre vaše oči, ale aj perfektný módny doplnok a ešte k tomu za perfektnú cenu. Takže neváhajte a objednajte si tieto okuliare.